V hale misijného domu môžu návštevníci vidieť známky československé či bulharské, rôzne ikony či dokonca veľkú ikonu, ktorá zobrazuje život Cyrila a Metoda od narodenia do ich posledných chvíľ. Tieto ilustrácie, ktoré sú tu vyobrazené, ikony a pamätníky, sú k dispozícii, aby sa ľudia dozvedeli, akým spôsobom jednotlivé národy vzdávajú úctu a preukazujú lásku k našim svätým solúnskym bratom. Podľa slov biskupa Františka Rábeka, Cyril a Metod sú určitým spôsobom zakladateľmi našej kultúry kresťanstva a mali pozitívny vplyv aj na našu štátnosť a samozrejme aj jazyk. Iné národy, ktoré dostali iba omrvinky z tohto ich dedičstva, napríklad takí Macedónci alebo Bulhári, tak tí si ich veľmi, veľmi vážia a ctia, kým u nás je to trochu také, vravím ešte raz, zabudnuté. Čiže takéto počiny, ako je výstava, napríklad tu nás so známkami alebo s ikonami, môže táto výstava priblížiť a určitým spôsobom aj vzbudiť záujem. Na organizácii výstav a podujatí venujúcim sa téme Cyrila a Metoda sa spoločne dlhodobo podieľa občianske združenie Cyrilometodiáda, spoločnosť Propatria a Spolok Srbov na Slovensku. Spájame dve viery, ale tú spoluprácu, lebo i Cyril i Metod na tej výstave, na ktorej sme dneska ukazujú, že sú boli tí prví, ktorí sú spájali aj Srbov, aj Slovákov. Posolstvo týchto známok, ktoré my tu vystavujeme, je posolstvo cyrilometodskej misie. Ja si myslím, že cyrilometodská misia je jednou z tých dejinných udalostí v Európe, ktorá spája. Výstavu obrazy svätých Cyrila a Metoda na ilustráciách, ikonách a poštových známkach si návštevníci môžu prísť pozrieť do 15. mája. Mária Gajerová, televízia Nitrička.